Zdravím všetkých v novom pracovnom týždni. Máme tu pondelok ráno. Pozrite sa, skajka zamrznutá. Ale už sa odmrazuje, pretože tu na už svieti slniečko. Z tejto strany. Takže tu už mrázik povoľuje. No. Pondelok ráno, 8 hodín, koľko minút? Zistíme. Presne 8 hodín, 7.58. Takže začíname nový pracovný týždeň. Dúfam, že bude úspešný. Začína svietiť slniečko, tak snáď bude aj teplo dneska. No a už keď som tu, mal som komentár, tak to začneme komentármi, že tieto moje, neviem, jak to nazval ten pán sledovateľ, že sú super, alebo jak to povedal, ale oni sú to, to sú také kapcové, tieto moje papuče. A ináč sú veľmi super, pretože sú teplé. Vidíte túto znútra. Hej, takže ja ich používam už dlhé roky. Vydržali mi veľmi dlho, však v podstate používam ich iba tu na aute. A som s nimi spokojný. Takže takéto vysvetlenie k týmto mojim papučkám. Niečo vláčim po zemi. Podľa zvuku tipujem, že to bude pravdepodobne na návese kľuka na zdvíhanie a púšťanie petiek. Tak idem sa kúknuť, pretože ono to ani není počuť, len keď idem pri protihľukovej stene, sa ten zvuk odráža. Takže musím zastaviť. Idem sa na to kúknuť. Musím ešte obuť. Vezmem aj rukavicu. No, presne. Ako som vravel. Kľuka. Tak snáď už bude držať. Takže môžeme ísť ďalej. Ako vravím, nebol to nejako ostrý zvuk, alebo nejaký silný zvuk. Závada odstranená. Ideme. Znova nakladám na tej firme, kde som bol, tuším, vo štvrtok. No ja teraz tu nakladám, ale vo štvrtok som prepínal náves tuto zo štvorky. Kedy bolo treba odpriahnuť ten, čo som doniesol, tento zapriahnuť. A vidíte, na tom to ešte trčia račne dole. To tento berie kolega. Už mi volal, že či tu má náves naložený, tak mu vravím, poj, už ho máš tu. No a takto to treba všetko ešte najprv ustrojiť, tieto račne podávať hore, klipsy takisto podávať, tieto gumy všetky, po prípade keď sú aj rohy, tak aj rohy podávať dozadu, zatvoriť vrata, zapnúť, vytiahnuť hen tam hore, odpojiť, zapnúť ten, čo ste doviezli, pristaviť ho sem, to isté, odplachtovať bok, povyberať z neho gumy, rohy, dať dole tieto račne,
potom zapnúť náves, ktorý beriete. Ale ja to dneska nerobím, lebo ja dnes nakladám. Takže ja som len pristavil na rampu. Takto ale musíte samozrejme bok odplachtovať, pretože vidíte teraz, ak dávajú tieto palety, tak je treba naspäť podávať tieto račne pod tie palety. Takto. No, jak to bude naložené, zatiahnuť plachtu, dať klipsy, odtiahnuť a ísť na terminál, vypriahnuť a zapriahnuť ďalší. A potom beriem znova do Prešova a pôjdem. Takže tento náves naložím a berieme z terminálu Prešov. Som to aj blomboval. Musel som lánku natiahnuť na túto ľavú stranu a som sa aj divil. Pýtam sa, že to sa aj blombuje. A vraví, no, že keď to nakladáte vy, tak sa blombuje. Takže máme zablombované a môžem ísť. Po chvíľu aj tma. Sakra, 15.34. Ľudia, náves do Prešova problémový. 2 hodiny, rovné 2 hodiny. Už som tu. Idem vám ukázať, toto sa vezie. A všetko povolené gurtne. Porezané gurtne. To je ten nebezpečný tovar, ktorý tak vozievame. Čo som vravel, že keď prídem s tým nedávno do Prešova, že otvorím šampanské. A mám to zas, ale pozrite sa, tuto posledný stoch, posledné palety, ako došli. Na šrot. Úplne, že na šrot. Pozrite sa, gurtne rozrezané. Tu na tiež. No. A takto to vypadá. Tieto. Tu by som potreboval ešte 3 gurtne. Mám jednu. A odtiaľ to, som to všetko opravoval. Toto už mám napevno. Ale problém je v tom, že oni tie gurtne sa režú, lebo jak šofer, ktorý to nakoná, dá, darmo, že on dá tieto rohy, hej, jeden, druhý, tretí, štvrtý, ale tu na tá gurtňa sa ešte dotýka týchto ostrých hran a oni sa režú, tie gurtne, kvôli tomu. Takže ja som to všetko popovoľoval a podával som tam také tenké laty, aby tá gurtňa nemala kontakt s tou ostrou hranou. Hej, na každej jednej gurtni to mám. Som nalámal také hranolčeky alebo laťky a som podával. Tu na som už nemal tenké, tak som dával také hrubé. Ale hlavná vec, že nejde to do kontaktu s ostrou hranou, že to nebude rezať počas jazdy tú gurtňu, takže všetky som takto opravil. No a teraz ja neviem, čo s tým idem riešiť. Idem riešiť, čo s tou jednou rozbitou paletou. A toto mám tak samo, hej, na tejto strane tiež. No tu není kontakt, takže tu som nedával, tu je kontakt akurát tu na. A potom tu na dole už není. No tu na by bol, tak som dal. Tu na by bol, tak som dal. Takže proste takto všetky som upravil. Aj tu na. Ale problém je teraz hlavne tu na konci. Tieto dve palety, alebo tieto dva zväzky. Pretože s týmto ja tak nemôžem ísť. Pozrite sa. Táto je nakrivo. Táto je takto vykotená a táto je rozbitá úplne. Takže neviem, čo s tým. Fakt neviem, čo s tým. A pritom mám len jednu gurtňu. Ešte rozmýšľam, že z týchto dorezaných gurtní, že
nejako ich zviažem a spravím aspoň nejaké dve, aby som to nejako zabezpečil, alebo ja už fakt neviem čo. A tento zväzok držali už iba zadné dvere. Ak som to otvoril, som dostal šok. A kúknite, tak toto dodriapalo tie zadné dvere. A kebyže nie dvere, tak ono to celé vypadne vonku. A dúfam, že ich teraz aj tie dvere zatvorím, ešte som to ani neskúšal. No ale to mám ešte tak na takú hodinku. Jedno šťastie, že neprší. Že sa dá celkom kľudne robiť. A tu na toto ani neviem, jak to je. Sakra. Sakra. No. Takže tak, dobre. Idem ja niečo hútať, idem špekulovať, čo s tým spraviť. Ľudia, je 19.40. Po 3 hodinách marnej snahy musím to odpriahnuť. Už som to aj odpriahol v podstate. Musím to nechať tu na. Všetko je zagurťované poctivo, že už len s tým odísť. Ale problém je v tom, že tovar trčí z návesu, nezatvorím zadné dvere. Kúknite. Takto. Normálne ich nezatvorím. Len som zaťahol boky. Ani som to neklipsoval, nechám to tak. A musia vybaviť nejaký vysokozdvižný vozík, alebo ja neviem proste čo. A tento jeden balík musia proste posunúť dovnútra, alebo to nejako preložiť. Lebo ináč to nejde. Takže samozrejme mám to nafotené. No a ja nechám to ešte. Tak zaistil som tie dvere. Nech s nimi tu nelomcuje. Aha, pozrite sa, jak to dodriapalo. Zadné dvere. No. A toľko to trčí. Vidíte? Toľko ten tovar trčí vonku z návesu. Takže nedá sa nič robiť, bohužiaľ. Idem to odstaviť. Idem sa konečne nájsť. A bude sa čakať do zajtra, čo vybavia. Ešte idem nahlásiť, že neberiem ten náves. No a uvidíme. Zajtra to bude ešte zaujímavé. Jaj. Tri hodiny. Sakra, tri hodiny. A už som to išiel zavrieť. Lebo si vravím, no super, dobre. Pogurtňované to mám, parádne. A oni tie dvere sa nezatvoria. No čo už. No dal mi tam storno návesu. Povedal, že majú tu vysokozdvižný vozík oni, ale vozičkár tu není. Že to ani netuší, ak to budú zajtra riešiť, však nech to riešia ako chcú. A jak to bude hotové, tak si potom pre neho pôjdem. Alebo neviem, čo budú robiť. Mne to už je jedno, ale sakra, 3 hodiny márnej práce. No dobre. Idem sa ja odparkovať. Moja včerajšia 3-hodinová večerná práca na tom návese bola márna. Pretože oni asi pravdepodobne nevedia zohnať rýchlo vysokozdvižný vozík, ktorý by ten tovar posunul alebo upravil, tak mi dávajú nový náves. A
nový náves máme koľko? 14,89, ale bude to bečko, takže to bude musieť dvíhať koňa, lebo to má vysoké kolesá. Takže hľadáme 14,89. Škoda, no škoda, sakra, pretože narobil som sa na ňom, na tom návese, na tom gurtňovaní a nakoniec, ale je ešte možné, že keď sa vrátim späť, že už to opravia a možno, že ho aj zoberiem, ja neviem, uvidíme, čo bude. S týmto, ktorý beriem teraz, sa pôjde do Uničova, tam som ešte nebol, v Uničove. Ako bol som tam niekedy dávno, ešte keď som jazdil, tuším, že Express Slovakia to bol. Tam sme chodievali do Uničova. No, takže idem hľadať. Náves mám. Mám ho zapnutý, ale idem ešte k tomu svojmu nešťastníkovi. A tu na idem vrátiť papiere, pretože ja som papiere od toho návesu vzal k sebe. Takže toto ja musím dať späť, pretože už sú orazítkované. CMR-ka už je urazená. Ale ja verím tomu, že sa preňho vrátim. Uvidíte, že to tak bude. Oni ho opravia za ten čas, kým ja prídem späť a budem ho zapínať. Takto som ho nechal odklipsovaný. No, a tu je. Vidíte, aká pekná zima. Jak tu mrzne. Stromy biele. Idem po takýchto cestách, idem na nakládku. Už som vyložil v tom Uničove. Troška som sa tam aj zdržal, pretože majú tam audit. A nemal voľný sklad, musel to tam upratovať pán vozičkár. Takže chvíľku som aj čakal. No a presúvam sa už na nakladočku. Kam to idem? Šumperk. Ideme do Šumperka nakladať. No a potom sa pôjde na terminál. Potom už mám také info, že budem brať náves do Košic, ale vraj to je až na zajtra, tak neviem, či zajtraším vlakom to príde, alebo ten náves už tam je. Takže uvidíme. Vonku 0 stupňov, trošku chladno. Dobrá správa je, že mám vypriahnuté. A náves, ktorý som mal brať zajtra, je tu. Takže už som aj zapriahol tento návesik. Celkom pekný je. Som ani nečakal podľa toho čísla, že bude takto vyzerať. No. Takže ešte vybavím fotenie, pretože je tam nejaká tá chybička. Takže mám to nafotené a idem to poslať. S týmito papierovačkami sa človek trošku aj zabaví. No, koľko tam mám fotiek? 3. Zima, musím zatvoriť okno. Takže, čo to tu máme? Zajtra máme Košice.
plachta tam bola? Aha, tie rohy. Dva rohy, takže dve fotky tam dáme. OK. Ináč je tak celkom všetko relatívne dobre. Nakladajú arči zákov akurát. Joj, viete čo? Mám teraz nový systém a to je také blbé, že... No, čo ešte pýtaš? Jaj. Dobre. Toto by som mal. A ešte... Papiere. Sakra, aké to je číslo. Človek z tých ešpezetiek, tý kokos, už je celý blbý. Košice 3157. 3157. OK. Ešte si zapíšem odchod. 17, dáme 18.00. Toto. Ten môj nešťastný náves, pozrite, aha, kolega sa s ním tu trápil dneska. Neurobili ho. On sa s ním tuto trápil a berie ho do toho Prešova. Že ako si gurtňami to posťahoval. Ale neviem, akým zázrakom síce zatvoril tie dvere. Ja som sa chcel kúknuť, ako to spraví, ale na mňa neotváraj, len to neotváraj. Takže som zvedavý, no, akože... Jak to on urobil? Podľa mňa to tiež urobil tak, že pôjde s tým, ako keby vajíčka viezol. No dobre, on ide do Prešova a ja idem do Košic, poďme. V 7:30 zatvorili benzínku. Tento kam ide, keď je zavreté? Teraz to uvidel. Neviem, čo tu idú robiť, len došla tu pani, podávala sem tieto značky. Momentálne máme presne 8 hodín, začínam robiť. Ideme vyložiť tie košice. A potom by sa malo ísť do Bystrého pre tie Big Bagy. Takže taký máme plán. Dnes je, čo, dnes je streda, tuším, hej, streda, stred týždňa. Takže poďme pracovať. Ja som v hale, čakám, lebo majú 10. Akurát som cúvol do haly, povedal mi pán, nech sa odstrojím a oni, že idú na 10. A potom, že prídu vykladať. Medzi tým sa tu na
nacúvalo toto auto. Neviem, na čo sa sem trepal tento pán kolega. On ide nakladať a ja odtiaľto po vyložení nebudem vedieť výjsť, takže ja neviem, či budem čakať, kým ho naložia, alebo mi troška uhne, alebo proste neviem čo. Budem sa s ním musieť dohodnúť. Jeho dokonca idú vybaviť prvého skôr ako mňa, takže takto sa nakladajú zvitky. Zvitky železa. On má muldu, takže mu dáva do tej muldy. Pravdepodobne bude brať dva. No a vyzerá to tak, že asi naložia jeho a potom sa budú venovať až mne. Takže smola, no, predbehol ma. Dnes v noci som nemal najšťastnejšie parkovisko na výber, ale zaparkoval som. Síce len takto. A bol som celú noc ako na kolíske, pretože som za Martinom, alebo medzi Martinom a Žilinou pri tuneli. A takto som stál pri ceste. Tamto sa razí ten tunel. Celú noc na hojdačke, na kolíske. Aj. Idem si urobiť nejaké raňajky. No pomalinky potom už pôjdem. No a ešte musím upratať kabínu. Záclonky odhrnúť. Dám si čajík. Zjem nejaký chlebík a ideme. Budem tankovať ešte potom, keď sa pohnem tuto na Orlenke. Strečno. No, dobre. Ideme na to, pripravený som. Dnes mám čas. Čakám na vlak, takže som sa troška pustil do upratovania. Všetky veci, ktoré mám tu na, som dal na posteľ a vyfúkal som si kabínku. Teraz si to tu na všetko pekne čistím. Toto mám už hotové. Toto mám už hotové. Ideme ešte sem. A spolu jazdec pod nohy. Takže takto asi. Potom to pekne naleštíme. Týmto mám taký sprej. Silikonový na prístrojovky. Takže to tam ešte striekniem. To až na druhej strane špinavé nie je, pretože to je udržiavané. To je len taká prevencia. Božka. Takže nič hrozného, že by tu bolo niečo na extrémne nejaké čistenie. Je dosť aj zima, chcem, nechcem, musím ísť aj von. Aj ten silikón mám tiež vonku v tej bočnej skrinke. Toto sedačkou sa ja nejdem nejako extrémne pípať, pretože tu je toľko záhybov, že človek tu musel detailing robiť. Keby som chcel všetko mať totálne perfektne.
No, asi tak. Mal som v komentároch, že mi svieti vysoko pravé svetlo. Ako ja som si toho aj trošku vedomý, pretože ten reflektor bol vymenený a nebol nastavený. Momentálne mám takú príležitosť, tak idem sa na to kúknuť, že ak to svieti. No, nepovedal by som, že nejako je to extrémne vysoko. Trošilinku snáď, no trošilinku to svieti vyššie ako má. A bolo by dobre ho troška stlmiť, no. Najbližšie, ak bude možnosť. Ale teraz je momentálne zima, tak moc sa mi nechce a sklopiť to svetielko. Teraz neviem, či začína snežiť alebo pršať. Brr. Zima. Takže pravdepodobne áno, je vidieť, že troška to svetlo je vyššie. Len není na to momentálne nejako priestor, aby som to svetlo našteloval a sklopil. Ja som sa už aj snažil ho troška dať dole. Len viete, ako podľa toho, čo vidíte na ceste, sa nedá len tak sklopiť a na to treba ten prístroj, ktorý meria tú výšku tých svetiel, ale poznažím sa nejako to dať dokopy, aby to bolo dobre. Rádko, papier som si nabral na benzínke. Dlho si sa neozval. Idem si späťaky poumývať. Len neviem, či to má nejaký zmysel, pretože začína trocha poprchať. Neviem, či aj nebudú hneď špinavé. A čo mi to tak ťažko? Ja aj teraz dobre. Táto strana je celkom dobrá, ale šoférová už by chcela umyť. Takže umieme všetky. No, aj tento dám obrubníkovi. Aspoň trocha. A musím si z domu zobrať už na umývanie okien ten cleaner. Ja myslím, že aj dobre, snáď ešte tu na trošku. No a ideme druhú stranu. Včera bolo malé upratovanie. A dnes ešte okna zostali na vyčistenie. No, hneď sa bude lepšie pozerať.
Okná sú celkom čisté. Tak okná ani nejdem umývať. Tak. Dobre. Ešte mi zvýšilo tak na dva razy. Ale keby som že aj okná umýval, tak moc toho nezvýši. No, uložím si to sem a toto potom vyhodím do koša. Takže takto. Piatok. 10:51. Idem už vyštartovať, pretože mám náves. Len problém je v tom, že dnes asi nestihnem ja svoju výkladku, idem do Prešova. A mám taký pocit, že tam, kam idem, robia iba do 14:00. Takže sakra, čo mi to tam... Jaj, už viem čo. Takže asi pravdepodobne to dnes nestíham, uvidíme, no ešte budem zisťovať nejaké informácie ohľadom toho. A kebyže robili, tak samozrejme vyložím, kebyže nie, tak kde. A dnes máme hokej o 17:30, tak chcel by som aj na ten hokej stíhať. No ale musím zastaviť, pretože toto ma tu bude rozčudovať. To klepanie. Toto. Som to tam dal, jak som kabínu čistil. Ináč ono to bolo v bočnom kaslíku. Je tam už zima v tom bočnom kasli, tak som to dal do auta, ale neúspešne, pretože to tam bude hrkať celú cestu. A mňa rozčuľujú dve veci v aute počas jazdy. Keď niečo hrká a keď je mucha v aute. Toto ja neznášam. Takže závada odstranená, môže ísť pomalinky. Piatok tak uvidíme, no, že koľko bude aut na cestách. Samozrejme zmonitorujem, keby niečo bolo, niečo veľké. Hlavne Strečno, Čadca, Ružomberok a tieto úseky, ktoré zvyknú byť poupchávané. Tak dobre to išlo. A samozrejme piatok, Strečno a už sme zasekaní. Takže pomalinky poťahujeme. Zatiaľ sa nestojí nejako extrémne, že by to bolo na dlho. Ide sa plynule, ale podľa mňa to bude len týmto, že tu furt robia to bralo. Takže ja myslím, že za tým obmedzením to už pôjde. Lebo čas je celkom dobrý. No a ešte keď tak Ružomberok potom uvidíme, že pokiaľ bude stať ten prvý semafor. Jeden komentár tu ešte mám na odpoveď a píše mi Tomáš. Ahoj, chcem sa ťa spýtať, tá tvoja Skyka je aký ročník a či je to R-ko 450 alebo ako to máš? Si spokojný s výkonom a dúfam, že sa niekedy vidíme v Spiskej Novej Vsi. Aj keď asi nemáš tu veľmi cesty, ale aspoň ten hokej. Tá moja Skyka je ročník 2017-18 tuším. Teraz si nie som istý. Hej, je to R-ko 450. A čo sa týka toho výkonu, no či som spokojný s výkonom. Viete, my niekedy vozievame
ťažké veci, tie, hlavne tie big bagy. Niekedy vozievame ľahké veci, napríklad teraz tam mám do toho Prešova naložené asi 5,9 tóny do 6 tón, takže teraz sa ide parádne. No to Bystré, tam som mal, dával som aj short 41,6, to bola celková váha, takže tam som mal nejakých, ja neviem, 27 tón tuším. Takže tam samozrejme s tým výkonom sa nedá nejako manipulovať, pretože to autíčko po tých kopcoch, viete, no ledva ide. Ale keď mám takto porovnať túto moju Skyku, tak ona je taká lenivejšia trochu, lebo bola pravdepodobne asi zle zabehnutá. Ono, ja mám také skúsenosti, že keď máte nový kamión, netreba ho nejako hýčkať, to auto, treba mu dávať do tých kopcov bomby, aby sa dobre zabehlo, a potom, ak sa ten motor usadí, tak bude aj dobre ťahať výkonnostne. No tento asi bol taký hýčkaný kamión, pretože on je, jak mám naložené trošku viac, dajme tomu, berme 24 tón, hej, to je taká normálna záťaž. S tými 24 tónami, ja keď idem tu na po tých slovenských kopčekoch, tak ono je cítiť, že je také lenivejšie. A hlavne tu na okolo Spiša, Spišské Podhradie, potom tu napred Popradom tie kopce, potom, kde však kopce v podstate tu sú všade. A je to fakt cítiť, no je to cítiť, že je naložená a trošku slabšie ťaha. No ale zas ja s tým nespravím nič a na druhej strane není sa kam ponáhľať, takže ako ťaha, tak ťaha, proste ten kopec, ona vylezie, s tým problém není. Len není to také živé, ale zas ja nie som nejaký závodník a mne to nejako nevadí, že v tých kopčekoch tie kamióny proste idú tak trošku pomalšie. Čo sa týka toho stredka v Spiskej, no do tej Spiskej nemám ja tam cestu. Viem, že bol som tam raz v tej Spiskej vykladať, tiež samozrejme to boli big bagy a tuším, že to firma bola, kde si ako vyrábajú tie mikrobusy alebo tie nadstavby na tie mikrobusy, ale také niečo som tam videl. A hneď za tou firmou bola moja, ono tak putko do toho kopca sa išlo, takže tam som bol iba raz, ale odvtedy som tam nebol. Na hokeji v Spiskej som bol tuším minulý rok a nehovorím, že už sa tam nevrátim do tej Spiskej. Spiska hraje celkom dobrý hokej, takže rád sa prídem, keď bude možnosť, samozrejme rád sa prídem pozrieť na hokej, keď budú hrať naši so Spiskou, takže nehovorím, že nie, no prídem, samozrejme, že prídem. Teraz momentálne máme naplánované tak, že dnes je u nás hokej o 17.30, takže to by som mal stíhať, aj keď možná, že budem meškať na prvú tretinu, ale možná, že prídem na čas, uvidíme, a neviem, či náhodou nepôjdeme v nedeľu, naši hrajú vo Zvolene, tak možná, že uvidíme, ako sa dohodnem, možná, že pôjdeme do toho Zvolena na hokej, ale to tie si nie som istý, takže až máme nejakých sledovateľov zo Zvolena a chodia na hokej, kľudne mi potom môžete napísať, ak uvidíte toto video. Ja sa ho budem snažiť dať dnes, to je spiatok, alebo zajtra, to je sobotu ráno. Takže rád sa stretnem, keď tam samozrejme prídem, lebo nie som si istý, čo máme potom my na pláne v nedeľu. Takže, ale chcel by som, no uvidím, poradím sa s manželkou, či pôjdeme, či nie. Takže tak samozrejme sobotu budem robiť svojho favorita. Mám tam nejaké prezúvačky ešte. No a došli mi už všetky diely, teda aspoň dúfam, že mi došli všetky, lebo manželka to preberala.
tak pravdepodobne zajtra, takýto víkendový plán je, že zajtra budem montovať autíčko svoje a uvidíme noc tú nedeľu. Takže toľko po tým komentárom. Dneska to už nevyložím, darmo sa ponáhľam, ale nevyložím to. Ja sa teraz ponáhľam kvôli tomu hokeju, takže oponáhľam, však tu viac ako 90 aj tak sa nedá ísť, takže človek tu nenaponáhľa toho veľa. A uvidíme, ako to bude potom v ten pondelok. Chcel by som to ráno vyložiť, potom už mám nejakú nakladku, takže dnes s tou nakladkou, teda vykladkou neúspejem. Ale nevadí, ja som aj s tým počítal, že možná vyložím, možná nie, takže už je jasné, že to nevyložím, pretože pracujú iba do 16. a ja tam prídem niekedy, keby som tam, že išiel do toho cieľa, tak tam budem niekedy okolo 17. Takže hodinka straty. A to samozrejme, keď prídete robia do 16.00, prídete 15.55, je jasné, že vás už nikto nevyloží, hej, tam je treba minimálne pol hodinu, aj to neviem, či pol hodinu pred Fajrontom by vás ešte vozičkár chcel vykladať, takže takto, no, je ako je, vyrážal som z terminálu, keď som zapol náves, tak som tak, no, hovorím si, dobre, je to také na úzko, možno vyložím, možno nie, ale potom to strečno a bola ešte kolónka pred Ružomberkom na tom prvom semafóre, tam som sa tiež držal, to som stratil nejakú pol hodinu, takže už mi bolo potom jasné, že dnes sa to nevyloží. No, dobre, tak idem ja ďalej a samozrejme dám ešte nejaký ten záber z toho hokeja, keď tam budem a dúfam, že to fakt stihnem. No, spomínal som rada z Duvenbeku však a už mi aj volal pred chvíľou Radko a minuli sme sa iba o chlb. Ja som robil na OMVčke hybe malú 30 minútovú pauzu, no a tam sme sa minuli, on mi písal, potom mi aj volal, takže sme trošku pokecali a prišli sme k tomu, že my dneska hrajeme hokej s Popradom a Radko fandí Popradu a ja fandím našim, samozrejme, tak hovorí mi, že dúfam, že dneska prehráte. Tak uvidíme, Radko, no dám ti vedieť potom do videa, kto vyhral, či Poprad alebo Michalovce. A potom sa Radkom ešte zasmejeme, no. Ah, náš pasatík. Prvú tretinu som nestihol, ale momentálne je prestávka. Manželka ma už čaká desi dole na vchode a aj lístok má pre mňa, takže letím, prehrávame 1-0, sakra. Dúfam, že druhá tretina bude lepšia. No, uvidíme, ale mám to na mále teda. Zaparkovať som musela žeň tam vzadu, lebo je všetko úplne plné. Zatiaľ hrajeme 2-2. Nerozhodne, druhá tretina je skončila. A uvidíme, ako to bude v poslednej. Ale začal dobrý hokej. No, začíname poslednú tretinu. Presilovku hrajeme.
nemáme dneska šťastie na presilovky. Koncom zápasu sme dostali školácky gol, ale školácky. Asistencia číslo 9. Už máme prázdnu bránu, ešte do prázdnej dostaneme jeden. No Rádko, takže Poprad dneska vyhral, ale zápas bol vyrovnaný. V druhej tretine 2-2 a nebyť toho školáckého gólu, čo sme dostali, tak aj nejaká nádej na tú výhru by u nás bola, no ale čo už. No dobre, takže ľudia, ja sa ešte odtiaľto potrebujem vymotať, čo bude teraz obrovský problém. No a tu by sme aj toto videjko ukončili, toto bolo také pracovno-športové video. Takže prajem krásny víkend, možno, že sa ešte budeme vidieť. Neviem, ako s tým hokejom sa spomínal, tak možno, že aj by sme šli do toho Zvolena. V tú nedeľu tak uvidíme, no. Takže, keby náhodou nie, tak prajem vám krásny víkend, užite si ho. Vidíme sa budúci týždeň, majte sa krásne, čaute.